Kubička, pripravili sme a ešte aj pripravujeme samozrejme jubilejný 10. ročník festivalu, Artinského festivalu divadiel na Slovensku dotyky a spojenia. Ono to veľmi rýchlo uteká, myslím, že v 2005. to prvý ročník začal, alebo tak v 2005. začal prvý ročník. No a máme tu také malé jubileum. Čo môžem z radosťou konštatovať, čo som po iné roky nemohol a noci som nespával, že tohto roku konečne prvýkrát máme potvrdené financie už pred začiatím festivalu a odobrené financie a aj schválené ministerstvom kultúry. Takže mohli sme pouzatvárať všetky pracovné a iné umelecké zmluvy so všetkými divadlami a so všetkými subjektami, ktoré sa na divadle zúčastnia. Toľko snad na úvod, potom bližšie možno k tomuto programu. Pán Pôl je určite robol Mankovecký, takže ja vraciam slovo. Nadviažem na to, čo povedal Koronírusko. Ešte pár keď som hovoril, som zavudol na dôležitú vec, keď som hovoril, že ministerstvo kultúry dáva najväčší pár peňazí. Záštitu nad festivalom opäť prevzal minister kultúry Slovenskej republiky a takým patronom festivalu, ktorého sme zavedli pred pár rokmi, sa tento raz stála patronka. Herečka, ktorá začínala ako 16,5 ročná tu ako svoju profesionálnu kariéru s predstavením Ďalkenová s Elkou Gašparovou hrala Raduch Cigána i do neba. Tuto ona začínala tým čerstvá absolventka alebo končiaca na konzervatóriu v Bratislave, Zuzana Fialová. Čo nám si toho programu rád povedal, dal do pozornosti našich predskokanov, ako to tak voláme, ten pondelok naši deň, keď tu u nás sa predstavia na festivále junior dotyky a spojenia vysoké školy verženú v Bratislavu, zachrán si svojho Afričana. A Akadémia umení Šimotenu dvojou Arabská noc. Ľudia predstavenia sú naozaj veľmi dobré a práve aj preto to hovorím, lebo veľké dobré chvíli idú o predstavení z verženu. Ale aj to predstavenie z Akadémie umení bolo na Zlomovaze v Bratislave nedávno na festivale a malo vynikajúce kritiky na rozhľad českých recenzentov v Prahe, Zlomovaz v Prahe. No a ešte jedna vec, to, čo sme zavedli tiež pred pár rokmi ako hostia tohto festivalu, čiže predstavenie zvonku zo zahraničia, ktoré nejakým spôsobom korešponduje s realizačným tímom nás, našich slovenských autorov. Tentokrát to bude Tešinské divadlo. Naši naozaj takí kamarátskí partneri, priatelia z Tešina, kde my pravidelne sa zúčastníme ich festivalu a otvárame ich festival, ktorý majú každoročne. A teraz sa predstavia nie na záver festivalu, ako to bolo zvykom, ale práve ten prvý deň, pondelok, medzi tými dvomi predstaveniami umeleckých vysokých škôl. A bude to predstavenie Bátorička, ktorého autorom sú Jana a Martin Kákošovci a ktoré režíne a choreograficky navštudoval Jaro Moravčík. To predstavenie vynikajúce, je to muzikál a predstaviteľka hlavnej postavy, a teraz mi vypadlo jej meno, dostala hlavnú cenu Tálie za Čeka, čo je naozaj veľmi prestížne. Naše dosky. No, to sú naše dosky prestížne. U nich to je ešte, si myslím, na tej vyššej úrovni. Tak ona za túto hlavnú postavu na Tričke dostala túto cenu, takže sa na to tešíme, že ju môžeme takto privítať. Bude to pondelok. Neviem presne o to, keď medzi týmito predstaveniami bolo. Čo je dôležité, programu už ktorú sme nemenili. My máme dôvod ani v princípe priestor meniť to, čo bolo zavednuté po minulý rok. A ona sa ani veľmi minúť nedá, pretože ďalej mohli by sme len uberať. Vydávať tam už nie kde. Museli by sme hrať niekedy o 3. alebo 4. ráno, lebo to je ešte priestor, lebo začíname tak, či tam o 9.30, končíme po polnoci a ten program je intenzívny. 9.30 rozprávka, o 11.00 kritická platforma a zároveň workshop detský, o 2.00 predstavenie o uličné, o 16.30 ako čo, niekedy 15.30 je prvé predstavenie hlavného programu, o okolo 19.00 hodiny druhé, o 20.00 na stage a o polnoci, alebo pol hodinu pred polnocou, o 12.00 je
predstavenie alternatívy divadelnej, tak to nazviem. Sám nemám termín, preto čo to vlastne na tej pomoci divad, alebo alternatíva, avantgarda, tak to sú veľmi odvážne slova. Každopádne väčšinou sú to divadla nezávislá, nezriaduje štát, vyverejný divadla. Aj keď nie je to podmienka, že by tam museli byť len také. Samozrejme, prvý krát sa nám stala taká vec, presnejšie druhý, lebo prvý krát minulý rok sme hrali my, Národný cintorín, ako alternatívu a náhradu za divadlo Kastor a Korzo, ktoré účasť sa zrušila v čase asi týždeň pred odovzdaním dotlače materiálov. Ale prvýkrát sa nám stalo také, že po odovzdaní materiálov dotlače a vytlačení všetkých týchto náležitostí musíme program vyhnúť. Samozrejme, vždy je to dôvod, a sú to dôvody objektívne, to znamená zdravotný stav, účinkujúci, veľmi silný tanečník z Eldas, takže Eldas ponúkne námestí iný program, nie využen, ako pôvodne mal byť, ale... Daj ty. Je to tiež aktuálna produkcia, teraz vznikla? Je to aktuálna produkcia, verím, že to nevidel som to osobne, musím sa priznať, nevidel som to, ale verím, že to bude viac rovnocená náhrada. Teda. Druhý vážny problém máme s divadlom Arena, ktorá je veľmi nahlas, lebo treba možno upozorniť na to, že tá zmena je, ale Arena sama robí náhradu, bude to rozmer s hrom, v režii Rastia Balka s Robom Rotom. Keď sme rozmýšľali a uvažovali, čo z Arény, určite tam vyskakovali dve inscenácie, jedna bola Kapitál, ktorá bola pôvodne nominovaná a je uvedená v týchto materiáloch. Napokon akoby zvíťazila v tom internom súboji dvoch inscenácií z dôvodu dramaturgického, pretože Marcel Kapitál ako téma inscenácie je určite téma veľmi zaujímavá. Rozmer z hovom sa mi viac páči, ale divadelný. Rot je skvelý herec a Balkové režie sú vždy dostatočne šibnuté na to, aby vedeli byť na festivale a zaujať. Roborod sa nepostaví z trónu, sedí celý čas takto, sa tam motá a uhrá to bez akýchkoľvek problémov intenzívne, takže veľmi sa teším, že sa podarilo toto, keď už tu nebude Táňa Pahofová z Kapitálu, lebo opäť na príčinok je zdravotný stav. Tá niektoré rokaly zakázali do konca júna čokoľvek robiť. Tretí problém, ktorý verím, že ale vyriešime šťastne, teda tak pôvodne, je Žilinské divadlo. Miško Režiny si zlomil nohu, titulný predstaviteľ inscenácie Modrofus v Udlačovej režii. Je už vymyslená alternatíva, bude to Beat, ale na 90% Mišo uhrá s tou zlomenou nohou. Je to také festivalové invalidné predstavenie a titul, ale dúfa si na to, ak samozrejme mu to lekári dovolia komunikuje s Tónom Šulíkom, riaditeľom aj jednom tlačom a vyzerá to dobre. No a nebolí zatiaľ, pretože to oba týždne bude perfektné. No nikdy sa nám to nestalo doteraz, že to, čo je vytlačené v tých materiáloch, za 10 rokov, že by nebol. Samozrejme, limituje nás úroveň tohto festivalu, je spätá s tým, čo sa urodí na Slovensku. My to divadlo v tomto prípade festivalovom dramaturgickom výbere ho nerobíme, ale vyberáme. Takže to, čo sa dá vybrať, to, čo sa sem zmestí, pretože je limitovaný aj veľkosťou našich scén. A samozrejme, Činohra Národného divadla z veľkou sálou, alebo Nitra z veľkou sálou, alebo Prešov z veľkou sálou sa sem fyzicky nezmestí. Ráno začíname vždy rozprávkami. Následovať budú potom workshopy, čo som rád, že sa nám podarilo. Urobiť dokonca dva, vždy o 11. Taký ten zaujímavý bude, ktorý robíme spolu s Bačúbou, detskými tábormi. Bude to workshop o vzniku divadla, každý deň bude nejaká iná profesia.
deti budú robiť divadlo, vždy tam bude nejaký lektor, ktorý by mal byť, alebo ktorý je profesionál z divadla, herec, dramaturg, hudobník, režisér, scenograf. Predstavíme všetky tieto profesie. Popoludňajší program, takisto o 14. hodine bude, verím, že zaujímavý, vždy to námestie, to robí Farbuchinu festival, sprievodná akcia, popoludňajší a nočný program, pretože sa delí priamo na námestí, vonku, sú zadarmo, my vyberáme žiadne vstupné a robí to atmosféru dosť neopakovateľnú,